Krémové lícenky, ktoré pomáhajú. Milé moje krásne, dovoľte mi predstaviť vám dve krémové lícenky, ktoré naozaj pomáhajú, pretože celý výťažok z predaja týchto dvoch krásnych krémových líceniek poputuje deťom, ktoré si same nedokážu pomôcť. A ja veľmi rada mám práve tieto veci, pretože ich môžeme podporiť a pomôcť práve tým, že si my sami seba hýčkame, rozžiarime si celú pleť, tvár, zdvihneme si očka, môžeme si to natrieť na pery a zároveň hýčkaním seba pomáhame tým, ktorí si sami pomôcť nemôžu. A ja si za to nesmierne vážim každú jednu z vás, že práve tým, že sa hýčkate, pomáhate. Ale tieto dve lícenky krémové, ktoré obsahujú jojobový a kokosový olej, majú úžasné využitie. Primárne sú určené na líčka, ale vy viete, že našimi produktami my veľakrát čarujeme a ja som práve dneska si vyčarila takýto nádherný rozžiarenú pleť. Na jednej strane mám proste lícenku túto do oranžová a na druhej strane túto do ružová. A nie len to, že ich mám na líčkach, ale ja som si ich naniesla aj na pod obočie a pozrite, ako krásne sa mi zdvihli oči. Na jednej strane mám tú ružovejšiu časť a na druhej strane mám takú do oranžová. Vy same uznáte, ktorú kedy potrebujete a chcete. Ale čo som urobila ja ešte naviac je, že ja som si naniesla lícenku aj na pery. Dievčatá, krásne hydratuje, mám ich naozaj jemné, nelepivé a môžem naozaj rozprávať pokojne a mám veľmi dobrý pocit na perách. Takže aj dámy, ktoré veľmi si nenosia rúže, tak si jednoducho týmito lícenkami vedia urobiť krásne pery a byť také trošku atraktívnejšie alebo same so sebou spokojnejšie. Sú to dva otiene, jeden je ružovejší, druhý je taký tehlovejší, čiže taký do oranžova viac, ale naozaj vidíte, ako krásne prežiaria tie líčka. Potrebujete vyskúšať? Napíšte mi. Rada sa s vami stretnem, nechám vám ich vyskúšať na vašej pleti.